Najprv kameň, potom ja. Je to fyzická práca? Áno. Takže ste taky aj dorobení niekedy večer, nie? No, že viac ste dorobení, ako keby ste robili napríklad v papierníctve. Tam sa už porezať zase. Je mi nešoko. Je náš tajný host sám? Čo, prišiel na koni? Je to muž český showbiznis? Áno. Stretáva sa pri svojej práci so svetom módy? Áno. Je to módny návrhár? Je módny návrhár. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.